Dámy a páni, 20 rokov nebolo bývalé vedenie Nitrianskeho kraja schopné zabezpečiť základnú údržbu mostov. Výsledok sa samozrejme dostavil v podobe žalostného stavu mostov a hanbe pre Nitriansky kraj. Teraz ale tá dobrá správa. Dnes vám môžem povedať, že sa už hanbiť nemusíme. Pred rokom a pol som nastúpil na pozíciu župana a jedným z mojich prvých rozhodnutí bolo zriadiť mostnú čatu. Mostná čata je tým ľudí, ktorí sa stará o údržbu a opravu našich mostov. To, čo niektorí považovali za nemožné, sa stalo skutočnosťou a do konca tohto roka bude v našom Nitrianskom kraji opravených neuveriteľných 68 mostov. Len na porovnanie spomeniem, že predchádzajúce vedenie opravilo za 5 rokov 10 mostov. Trošku rozdiel, nemyslíte? Samozrejme sa nevyhýbame ani rekonštrukciám väčších mostov, ako napríklad dlho očakávanej rekonštrukcii mosta na Cabajskej ulici v Nitre. Tu začíname ešte pred letom a pokračujeme mostami v Starom Hrádku a Malých Rypňanoch. Priatelia, nikdy sa neuspokojím s tým, že sa niečo nedá, alebo že si vyberieme tú ľahšiu a pohodlnejšiu cestu, ktorá na konci prinesie len väčší problém a úpadok nášho kraja. Podobnú situáciu, ktorú som musel riešiť so zanedbanými mostami, môžeme sledovať aj v Európskom parlamente, kde slovenskí poslanci síce neriešia mosty, ale zanedbávajú potreby ľudí na Slovensku. Poslušne prikyvujú veľkým krajinám na každú hlúposť len preto, že je to pre nich pohodlné. To musíme zmeniť. A ja som pripravený v Europarlamente suverénne a efektívne riešiť problémy Slovenska, tak ako som napríklad vyriešil aj problém mostov v našom Nitrianskom kraji.